hluchý, neotravu, vidíš, že tu sa nebolo. Žadovi, ty si chcela, aby som ťa nečakane prekvapil. Ale nie uprostred tohto seriálu. Neviem, či ma tie stupidnosti vidíš. Intelektuál najlepšie relaxuje pri stupidnostiach. Vo vedeckej knižnici som po celý deň vystavená takou mladých filozofov. Keby som si večer nepozrela, no, nejakú somarinu, tak sa asi zblázním. Tiež by som radšej relaxoval. No, nemôžeme relaxovať obidvaja naraz. Jeden z nás musí byť vždy aktívny. Dobre, ale prečo ten jeden z nás musím byť vždy ja? Ja si tvoju iniciatívu cením. Prečo si nevymyslela niečo originálnejšie, Bože? Bože, víš? Najprv ma do niečoho vnúčiš a potom nespolupracuješ. A čo si čakal? Že v hrôze vyskočím z okna? To nie, ale mohla si sa aspoň zľaknúť. Zo slušnosti. Alica! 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 Ale oci, som doma! Oci, to si ty? Čo to máš na hlave? Čo robíš doma? Prečo nie si na karate? Tréner má zas problémy s ponišmi. Prepadlo 20 kg s mačetami a on sa vraj neadekvátne bránil. Či čo? Počúvaj, ty sa cítiš s nami bezpečne? Ty asi veľmi nie, však? S matkou si ohromne rozumieme. Myslím, že sme normálna rodinka. Ja neviem, prečo by si mal minister školstva u nás myslieť, že sa ti nevenujeme. Ak sa správame trocha čudne, vieš, to je prevencia, ako keď si berieš celáskon, aby si nedostala besnotu, vieš? Akože pohodička, oci? Jasné. A čo ty? Nemáš nejaké problémy v škole? Nie. Nie? No, ale keby si mala, však by si to neriešila. Ja ti nesprávnym spôsobom varila. Akým spôsobom máš na mysli? Nemáš napríklad možnosť prísť k drogám? Ty by si mal o niečo záujem. Ty niekoho čakáš? Koľko hodín? Pol 11. O 11. To musí byť nejaký šialenec. Daj si pozor. Ako? Ahoj, no chvála Bohu. Ja som sa bál, že ešte nebudete doma. Ja skoro spať, stalo sa niečo. Ale nie, máme s Alicou taký problém. Ste sa ešte nerozviedli? Zatiaľ sa držíme, ale vieš, chce to fantáziu. Ahoj, Libuš. Čo, ty si chorá? Nie, ja si zvyčajne ja neprídem spať. Dostali sme pohradnicu od Kukučkovcov zo svadobnej cesty. To znamená, že ešte sú naživé. Počuj, ale my sme slúbili, že dohliadneme na Sandu. Ja nie je asi ľahké vychovávať problémové dieťa. Keď sú blázni rodičia, nemôžu čakať, že budú mať normálnu dceru. Máš rád poéziu? Poéziu? Jasné. Možno, že ti dadaizmus nič nehovorí, vieš, ale mne dal veľmi veľa. Už tým, že povyšuje náhodu a nezmysel na hlavný princíp. No a surrealisti zasa presne naopak odhalili konvencie, ktoré človeka zbavujú prírodzenosti. No ja neznášam stereotyp zabehaných rituálov a tých škrabených kravatových flešákov, čo celý deň vidia pred sebou len prachy. Predstav si, že manifest surrealizmu bol napísaný už v roku 1924. Vážne? No to je fantastické. No, ak ťa to zaujíma, môžeš ísť som. Stretneš tam veľmi zaujímavých ľudí. Môžeš tam
diskutovať o lirizme, puritarizme, a dokonca aj nonkonformizme. Áno, vážne, ale ja mám ešte nejakú súdnu prácu. Čo to robíš? Cvičím. Pravidelné pohyby spomalujú kvornatenie ciel. Počuj, Libuš, nemáme niečo od Bretona alebo Apollinéra? Keď teba zaujíma poézia. Poézia ma vždy zaujíma, len som na ňu nemal čas. Nezabudni, dnes po obede ideme k mojej mame. Zase, čo má? Každý rok má narodiny. Neznášam stereotyp zabehaných rituálov. Niektoré konvencie oderajú človeka o prirodzenosť. Ale čo to má spoločné s mojou mamou? Všetky oslavy sú tata. Zabudol si kravatu. Neznášam tých naškrobených kravatových pečov. Po celý život vidia pred sebou iba prachy. Ty už nepracuješ v banku. Áno, ale chlapka by si ho nakarmiť. Dnes to bude poriadna dávka, musí to tam vysedieť do 5. To bude náš. A potom niečo zletnem a vykydnem sa pred dvermi. Aj keď televízia povyšuje nezmysel na hlavný princíp, no a čo? Čau, baby. Čo by si povedal na to, keby som ťa vyšľahala žihľavou po holce? Si videla nejaký film, kde to vysnili školách? Nie. Ešte nie, ale bola by som rada, keby sme si taký film pozreli spolu. Prečo? Aby si o mne nemyslel, že keď sa ja celý deň hrám v materskej škôlke s deťmi, že ja by som ťa nedokázala pri milostnej predohre zmlátiť korbákom. Ale pri plnom osvetlení. Ale ak si dnes unavený, tak môžeme to nechať aj na inakedy. To by bolo dobré. Rád by som si totiž počítal túto vás. Je to perverzné? Prvé sonety? Ale nie. Násilník, som len obyčajný bytový zlodej, nikdy som nikomu neublížil. Chodím len tam, kde je čistý vzduch, no ste doma, sorry, prídem inokedy. Ani sa nehni! Pani, nehrajte sa s tým, to je strašné svinstvo, on neznášam tieto vynálety. Dobre. Dobre. Ja teda políciu nezavolám. Dovidenia, prídem inokedy. Moment! Niečo za niečo. Handri dole. Čože? Vyzliec, poďme. A žiadne hlúposti, chodím na kanáte. No, poďme, rýchlejšie. Poďme. Aj gáte. Aj gáte. No. A čo so mnou chcete robiť, ja? Nezavolám políciu pod jednou podmienkou. Pôjdete do spálne a keď príde môj manžel, vyskočíte z okna. Čo, z 5. poschodia? Dobre, tak nemusíte skákať, ale aspoň mu poviete, že ma milujete. Ale prečo?